13 bráň mágie, alebo mágia nie je daná každému. Vítam vás na ďalšom pokračovaní rozprávania s Jozefom. Dnes budeme rozprávať o ceste učenia mágie. Určite každý z vás uzná to, že človek, keď sa narodí, je nemohúci, nevediaci, nemotorný. A trvá veľa rokov, než sa začína sám o seba starať, než sám seba začína zvládať. A dokonca okrem rodičov, blízkych, príbuzných a ľudí okolo neho musia začať pomáhať aj učitelia. V určitom veku proste dávame deti do školy, kde ich naučia čítať, písať, počítať. Naučia ich, ako sa má čo robiť. Naučia ich veľa potrebných, ale aj nepotrebných informácií. A na záver tohto veľkého maratónu v určitom veku dospelosti prichádza tá záverečná skúška dospelosti, maturita či výučný list. Niektorí to nevzdajú a pokračujú ďalej na ďalšom type škôl a dobehnú si po diplom pána inžiniera, pani doktorky, pani magistry. A potom sa do života. No, keď sa bavíme s niekým a ideme k niekomu, kto robí niečo také ezoterické, duchovné, čarovanie, veštenie z kariet. Zrazu predpokladáme, že však to má dané zhora, on sa nemusel učiť, čo ho mám čo odmeňovať, je to jeho povinnosť mi pomáhať a podobne. Omyl, vážený. Tak ako v živote musíme chodiť do školy, učiť sa, trápiť sa, prekonávať určitú cestu, zvládnuť určité štúdijné výsledky mať, tak aj v tej mágii a v kartách, v veštení, vo všetkých týchto duchovných veciach je svoja cesta. Je cesta, ktorú musíme prejsť, ak chceme byť dobrí, ak sa chceme stať skutočnými majstrami. Hovorí sa, že každá škola, každý smer má vlastnú cestu. Mne sa páči cesta 13 brán. 13 brán hovorí o tom, že človek sa musí učiť transformovať. Dokázať veci, ktoré predtým nikdy nedokázal. A až na jej konci sa stane majstrom. Týchto 13 brán som si ja nevymyslel. Hovorí o nich v YouTube kanále Vedmina izba pani Inga Choserová. Odkaz nájdete dole v popiske. Nie je to dlhé video, nejakú 28 minút, ale je v ruštine. A o čom toto video vlastne hovorí? Hovorí o tom, že každý skutočný mák, čarodeň, čarodenica musí prejsť túto cestu. Cesta, ktorá nie je ľahká. Cesta, ktorá ho núti mnohokrát siahnuť až na dno svojich síl. Nie všetci túto cestu dokážu absolvovať. No to neznamená, že je niekto horší alebo lepší.
Proste len ten človek má určité schopnosti dané danému vývoju, neprečistil sa dokonale, nepochopil úplne, nepriblížil sa k silám, čo predstavujú skutočnú mágiu. A nerozozná, čo je len humbuk, kopírovanie alebo remeslo. Na tejto ceste existujú ale aj zlé sily, ktoré ťa môžu zahubiť či veľmi ti škodiť. Zjavuje sa naraz nápoveda, doslova odnikadiaľ, ktorá sa vydáva za mágiu. Za veľmi silnú mágiu. Od mágov, z rodu mágov, čo síce pred mesiacom ešte nevedeli, že existuje slovo mágia, ale dneska sú tvrdí mágovia. Hlavne, že to sype. Pritom je každému jasné, že každý, kto sa chce stať v nejakom obore skutočným majstrom, musí prejsť svoju zložitú cestu vývoja a na jej konci zložiť tie najprísnejšie skúšky. Cesta mágie hovorí o strádaní, mučení, o zmene mysle. Hovorí o tom, že sa musíte naučiť veci, o ktorých sa vám mnohokrát ani nezdá. Že musíte pochopiť a zvládnuť veci, ktoré sa vám zdajú byť nemožné. Musíte prekročiť vlastný tieň. Nebezpečenstvo je aj v tom, že tí, čo nepochopia túto cestu, nezvládnu ju, ktorá je, opakujem, nebezpečnou a zničujúcou, môžu sa zblázniť, môžu mať problémy, môžu ich postihovať katastrofy. Ich aj ich rodiny. No, treba si povedať aj jedno. Tak ako v živote, ani v mágii neexistujú skratky. Takzvané rýchlokurzy, to je len mámidlo na peniaze. Človek pri tejto ceste sa mení. Mení sa jeho videnie sveta, jeho mozog začína fungovať ináč. Začína chápať svet ináč z druhej strany. Odhaluje to, čo bolo skryté a uzavreté pred týmto svetom. Nazvať sa mágom, vedmou, čarodejníkom, čarodejnicou bez toho, aby človek prešiel túto cestu, prešiel cez týchto 13 brán mágie, je veľmi hlúpe a nerozumné. Ak sa tak človek nazve, no, nevie, čo robí. Nemožno sa stať profesionálom, ak nedôjdeš na koniec cesty. Neabsolvuješ všetky skúšky, ktoré ťa na nej čakajú. To je tak, ako keď maratónec chce vyhrať maratón. Začína prvým krokom a končí posledným krokom k cieli. A neexistujú tam skratky. Cesta prejdenie všetkých 13 brán mágie znamená rozumieť, porozumieť, hodnotiť, cítiť, vedieť o týchto silách, energiách, zvládať ich a používať ich pre vlastnú potrebu. Výsledkom toho všetkého je, že na konci cesty získaš zaštitu, ochranu týchto síl a ich pomoc. Cesta sa nedá prejsť za jeden,
2-3 dní, nedaj Bože do mesiaca. Je to cesta na celý život, na dlhé roky štúdia a obety. Prečo som tento podcast natočil? Pretože mnohí z vás, keď prichádzajú ku mne a keď počujem, ako sa niektorí ľudia vyjadrujú, si myslia, že všetko nám bolo dané zhora. Však máš na to dar, ty si nič nemusel preto robiť. Nie je to tak, snažil som sa to vysvetliť v tomto krátkom podcaste a dúfam, že tí, čo počúvali, ma pochopili. No je pravdou, že informácie podané v tomto podcaste, prípadne vypočuté si v origináli od Ingy Chosreovej, Vedmina izba 13 vrat mágie, nie sú určené pre všetkých, pretože pochopiť ich a prijať tieto fakty v skutočnosti nedokáže každý človek. Tento podcast, toto rozprávanie nie je doslovným prekladom tohto videa. Opakujem, video má témer 28 minút. Kto má záujem, nech si ho prehrá v originále. Je na YouTube kanále. Odkaz je dole pod podcastom. Pokiaľ poviete, že neviete po rusky, máte len 3 možnosti. Za prvé, buď sa naučte po rusky, čo väčšina z vás odmietne. Za druhé, čo tak pustiť si Google prekladač. Není 100%, ale pomôže. A tretia cesta je najschodnejšia. Požiadať niekoho, kto po rusky rozumie, aby si to video vypočul s vami zároveň s prekladom titulkov. Je to veľmi zaujímavé video. Na dnes len toľko. Do počutia.